pondelok, 18. marca, Božie slovo nachádzame v Evaníliu podľa Marka, 14. kapitole, v 1. až 11. verši takto. Boli dva dni pred Veľkou nocou a sviatkom nekvasených chlebov. Veľkňazi a zákonníci hľadali spôsob, ako by sa úskokom zmocnili Ježiša a zabili ho. Hovorili totiž, len nie vo sviatok, aby sa ľud nevzbúril. Pomazanie v Betánii keď bol Ježiš v Betánii v dome Šimona Malomocného a sedel za stolom, prišla žena s alabastrovou nádobou vzácneho voňavého oleja z pravého nardu. Rozbila alabaster a olej mu vyliala na hlavu. Niektorí namrzene šomrali, na čo také plytvanie olejom? Veď tento voňavý olej sa mohol predať za viac ako 300 denárov a peniaze sa mohli dať chudobným. A osopovali sa na ňu. Ale Ježiš povedal, Nechajte ju. Prečo ju trápite? Veď mi urobila dobrý skutok. Chudobných predsa máte vždy medzi sebou. Keď im chcete robiť dobré, môžete to vždy urobiť. Ale mňa vždy nemáte. Urobila, čo mohla. Už vopred pomazala moje telo na pohreb. Amen, hovorím vám, kdekoľvek po celom svete sa bude hlásať evanílium, bude sa na jej pamiatku hovoriť aj o tom, čo urobila. Na to Judáš Iškariotský, jeden z dvanástich, odišiel k veľkňazom, aby im ho vydal. Zaradovali sa, keď to počuli a slúbili mu peniaze. Judáš hľadal vhodnú príležitosť, ako ho vydať. Kto si? Veľkňazi, žena s alabastrovou masťou a Judáš. To sú tri prototypy ľudí s rôznym postojom k Ježišovi. Ako prvý, veľkňazi. Oni sú prototypom ľudí, ktorí si myslia o Ježišovi, že je podvodník. Oni už nehľadajú pravdu. Oni už majú tú svoju. Ide im len o záchranu svojho postavenia. Preto sa potrebujú zbaviť každého, kto ich prevyšuje. Za druhé, žena s alabastrovou masťou tá je prototypom ľudí, ktorí veria a počúvajú Ježiša aj za cenu, že sú pre službu jemu v očiach iných bláznami. Ale ich úprimný pohľad na Ježiša im nedovolí, aby podľahli názoru okolia. Dokonca vykonajú aj to, čo je pre iných nepochopiteľné. Práve preto, lebo to robia z lásky k Ježišovi. Tretím prototypom je Judáš. Ten je obrazom ľudí, ktorí najskôr dôverovali Ježišovi, kráčali s ním, ale ho nakoniec zradili. Prišlo niečo alebo niekto, kto im ponúkol takú lepšiu ponuku. To, že opak je pravdou, sa dozvedia avšak vždy, keď je už neskoro. Ktorý z nich ste vy? Ale úprimne. Nie o ktorom si myslíte, že je správne byť. Ale na ktorý z týchto troch typov ľudí sa najviac podobáte? Ak v úprimnosti pred Ježišom vyznáte, že ste často ako veľkňazi alebo judáš, nezúfajte. On vás nevyženie. Ale Ježiš príde z liečbou. A ak v úprimnosti vyznáte, že ste ako žena s alabastrovou masťou, tiež nezúfajte. Pretože Ježiš vás nevysmieje. On bude ten, ktorý bude pri vás stáť. Pomodlíme sa. Pane Ježišu, daj, aby sme boli Tvoji verní nasledovníci. Odpúšť nám, keď zlyhávame a prosíme, pridaj nám sily, keď Ti slúžime. Posilňuj nás v láske k Tebe, aby sme s Tebou verne kráčali. Na veky amen. Dnešné zamyslenie pripravil Matúš Korenko. Modlíme sa aj za cirkevný zbor krpeľany.